Vítajte v poslednom dieli podcastu Podajme si ruky. Tentokrát si nepodáme ruky na záver podcastu, ale na začiatku. Vítaj, Miro. Miro Schlesinger, jeho už dôverne poznáte. Je to odborník na prevenciu šikany, nenávistného konania a momentálne v projekte Podajme si ruky prešiel vlastne všetky kraje Slovenska a prednášal pre koľko presne detí? Máš to aj spočítané? Momentálne ešte presne nemám spočítané, ale bolo to viac než 1000. Okay. Oveľa viac než 1000. A čo sa týka pedagógov, tiež tam bolo prekročených viac než 500. No a v tomto si ma trošku predbehol. Poďme teda k tým otázkam žiakov. My sme sa v minulom dieli bavili o tom, že žiaci a študenti boli mnohí prekvapení pri tvojich prednáškach, keď zistili, že vlastne tiež hejtujú občas, tiež prejavujú alebo majú nejaké nenávistné prejavy a vlastne vôbec si to neuvedomovali. Napríklad aj v tom online prostredí. No, troška taká drobnosť na tých slovíčkach, že oni veľmi dobre vedia, že hejtujú. Oni majú z toho niektorí potešenie, že môžu hejtovať, ale neuvedomujú si, že porušujú zákon. Okay. Oni si neuvedomujú vlastne ten právny dosah svojho konania. A dokonca niektorých to zase potešilo, že tí, ktorí im ubližujú nejakým spôsobom v online prostredí, že ich môžu ako keby priškripnúť a povedať, že tak tuto to skončilo, lebo tu už končí žart a tu už začína právo. Dobre, a zaregistroval si napríklad u týchto mladých aj ochotu, alebo naopak neochotu zapojiť sa do nejakého konfliktu, ak niekto iný hejtoval alebo mal nenávistné prejavy voči niekomu, napríklad v nejakej cudzej diskusii alebo ja neviem, aj priamo v tom školskom prostredí. To znamená, že niekto bol šikanovaný, niekto bol hánený, osočovaný alebo dokonca napádaný slovne, verbálne, neverbálne, fyzicky pre, dajme tomu, jeho nejaký pôvod alebo čokoľvek iné. A že treba s tým mladí zapájajú sa, majú tendenciu chrániť, alebo sa boja, že nemám nástroj, alebo budem napadnutý aj ja. Ako sme na tom v tomto? Ako si to ty zaznamenal? To závisí od toho prostredia a od formy komentára. Napríklad sú komentáre, do ktorých idú okamžite, lebo sa chcú predviesť, či je tam tých komentárov príliš veľa, každý chce zasvietiť. Chvíľočka slávy na internete, ktorá pominie po minúte. Ale sú veci, ktoré by som nepovedal, že striktne vždy budú reagovať. Každý má nejakého toho priateľa, každý má nejakú obľúbenú tému a pri tých priateľoch a pri tých obľúbených témach reagujú. Akurát nikto z nich neočakáva, že dostane takú dávku naspäť. Okay. Také naša malá múdrosť, ktorú dáme, hodzaj z citácie z múdrych kníh, nájde odozvu u minimálne 1000 hlupákov. Takže dávať akékoľvek múdrosti niekde, kde je nenávistný komentár, alebo kde už to vlastne výsledkom celých tých debát je nenávisť, to je zbytočné. To je ako keby sme chceli hasiť les, ale jediné, čo máme po ruke, to je kanister alebo kanister benzínu. Okay. Takže každý náš komentár je len priliatím výbušnej látky a to je jedno, že či ideme s dobrým úmyslom alebo zlým. Je to rovnako zlé. S dobrým úmyslom chcem hasiť benzínom, tak to vybuchnem aj ja a vybuchne to aj to prostredie. A tam naozaj človek vybuchne, keď to vezmeme obrazne, lebo emocionálne nás to položí. A keď hovoríme o mladých ľuďoch, tak mladí ľudia oveľa viac vnímajú kritiku, ako my dospelí, lebo my sme obuchaní všetkými možnými kritikami, či už od nadriadených, alebo možno partnerov, alebo známych. Ale ten mladý človek, ktorý sa dostáva do toho online prostredia, on má inú predstavu o tom, že nečaká, že niekto zavalí takým niečím. Čiže ono to má z tvojho pohľadu viac preventívny účinok, možno teda aj vysvetľovanie tým deckám o tom všetkom, o tom, aké to má dôsledky a čo to vlastne všetko spadá po tie nenávisné prejavy, alebo vôbec tie prednášky o nenávistných prejavoch majú skôr vplyv na to, aby sa tie deti vedeli brániť, alebo na to, aby menej hejtovali. Ako ty vnímaš slovenské deti, keď si prešiel všetky kraje? Môžem povedať, že to objasnenie, ktoré som aj kreslil na tabuľu, že ako to vôbec vyzerá a že čo sa tam vôbec deje, sme spôsobili vlastne také pozitívum, že deti sa nad tým zamysleli
a deti sú do 18, takže oni sa všetci pozamýšľali, dokonca aj pedagógovia, ktorí boli na týchto prednáškach, tak si uvedomili závažné veci, že naozaj to prostredie je výbušné, je zbytočné nejak riešiť, máme na to iné nástroje. Nemusí to byť samozrejme vždy iba polícia, ale zamysleli sa nad tým, že aký to má skutočne dosah, ako sa ich to vie dotknúť a čo je potrebné a čo je zbytočné. Toto považujem za jednu z najlepších vecí, že jednak sa zamysleli konečne nad tým prostredím, zamysleli sa nad svojimi komentármi, dokonca aj nad snahou všetko komentovať, lebo snaha všetko a vždy a okamžite komentovať, tak to máme 2 kanistre benzínu, nie jeden. OK. A čo sa ťa potom teda pýtali najviac, keď už zistili akože viac o tejto téme? Asi zo začiatku teda tam bola zvedavosť. A čo potom teda s tým, keď už si tam prišiel človek z praxe a čo ich tak najviac zaujímalo? Tak prvá taká tá vlna otázok, ktorá prichádzala, bolo to také, nazvem to, že zdesenie, že aha, veď to sú už prístupky, to sú už trestné činy. Aha, veď čo to všetko vníma. Potom ten druhý aha efekt, ktorý vznikol, tak ich zaujímalo vlastne to emocionálne z toho, ten dopad na to, že či sú tam aj nejaké dopady napríklad v tých emóciách. A ak sme sa dotkli teda emócií, tak som vysvetlil aj ďalšiu vec, že ak niekomu ubližím a on sa hoc len, v úvodzovkách len, zrúti, tak to je ubliženie na zdraví. A keď už sme spomínali prípady, boli prípady, ktoré si zavinili vlastne nie moc šťastný výber priateľov, ktorí zavesili na internet veci, ktoré boli protiprávne a nakoniec to dopadlo tak, že v rámci civilného súdu museli odškodniť toho, čo v ich očiach, v ich ponímaní to bolo, že zo žartu ho budeme hejtovať. Ale poškodili mu natoľko meno, že to už bolo veľmi vážne. Čiže u mladých ľudí je to skôr naozaj o tom, že oni si neuvedomujú tie dôsledky? Absolútne. Okay. To naozaj veľké percento mladých ľudí si neuvedomuje, že to nie je iba zábava, že to nie je iba žart. A hlavne ale oni to berú ako žart. Áno. Väčšinou to ani nemyslia vážne, čo tam napíšu. Pre mňa bolo také zaražajúce, ale očakával som to, ale nie až v takom veľkom meritku, keď som sa ich spýtal, že či mi niekto vie vysvetliť, kedy končí žart. A to zvyčajne zostalo ticho. No a ja som teraz ticho, takže kedy končí žart? Žart končí vtedy, keď to niekomu ubližuje. Áno, o tom sme sa vlastne rozprávali už v jednom... Tam, keď to niekomu ubližuje, alebo sa to dotýka priamo práva. Dobre. A dotkli ste sa, povedzme, v rámci tých prednášok aj možno, že témy nenávistných prejavov, teraz nie, že medzi deťmi alebo na internete všeobecne, aby si to oni uvedomili, ale trebárs medzi pedagógmi a žiakmi? Žiak, pedagóg, lebo stalo sa ti, že sa ti trebárs aj... Každá škola má také tie tajné skupiny, priznania, skupiny tej priznania tej a tej školy a kde sú naozaj terčom pedagógovia. Takže sú pedagógovia často terčom nenávistných prejavov? Áno. Sú veľmi často, potom tie skupiny bývajú nahlasované, vymazávané a potom sa znova recyklujú v nejakej inej podobe. Okay. Bude tam iné slovičko, zakladateľ je zase iná osoba, ale pokračuje to v tom istom. Cieľene útočia na svojich spolužiakov, akože žart, akože sa zabávame, ale tam je to tak predimenzované tým ponižovaním, že to naozaj už nie sú žarty. A potom sú tam napríklad cielené útoky na tých učiteľov a tam už môžeme hovoriť o tom, že môže to byť naplnením skutkovej podstaty minimálne priestupku. Fajn. A kedy sa teda... Dobre, poďme teraz na pedagógu, lebo to bola vlastne nosná téma, ku ktorej som chcela dôjsť. Ale už keď sme tak plynule prešli teda do toho útoku na tých pedagógov, tak vlastne čo všetko je porušovaním práv toho pedagóga? Ty si myslím aj v brožúre menoval, že je tam dokonca aj nejaký autorský zákon, ak si dobre pamätám. Takže ako sa môže ten učiteľ brániť, keď nejaký mladý triedny šašo si vyloží nohy a ja mám právo na toto, ja mám právo na hento a ja si vás tak natáčať už asi nie, lebo máme zákaz mobilov na školách, ale vlastne kde môže hľadať tie svoje práva pedagóg? Poďme na pedagógov, na to, ako možno, že aj ich ochrániť, lebo teda aj oni sú asi často obeťami tej
agresie. Teraz poďme na túto Áno. stranu. Musím povedať, že keď som vysvetľoval v rámci tých vzdelávacích aktivít, v rámci tohto projektu pre pedagógov a tie skupiny mladých ľudí, ktorí chcú ďalej pracovať, ako nazvime, že peer pracovníci, že chcú pokračovať v tomto projekte, tak mnoho pedagógom sa zasvietilo v očkách, keď som vymenoval niekoľko zákonov po sebe, že oni sú v skutočnosti chránení. Že to nie je také, že ten útočník je beztrestný. Prvá vec, ako som aj menoval a sú naozaj opory aj v tej publikácii, tak je prístupok proti občianskému spolunažívaniu. Prvá vec, ktorej sa môžu Daj dopustiť. príklad. Áno. No, tak napríklad to osočovanie, dehonestácia tej osoby, môže sa to dotknúť. Potom máme trestný čin ohovárania, ktoré súvisí so všetkými touto problematikou, ktorá je súčasťou tohto projektu. Ale ďalej máme zákon o ochrane osobných údajov. To je ďalšia vec. Máme tam biometrické údaje. Biometrické údaje je fotografia, hlas, video. Autorský zákon napríklad sa dotýka samotnej výučby pedagóga. Pedagóg niečo prednáša a to je jeho duševné vlastníctvo. To je autorské dielo. To, ako to robí. Áno. Aha, OK. Takže on musí dať niekomu povolenie, aby si to nakrúcal a zase ten ďalší to nemôže šíriť bez jeho vedomia. A ak takúto jeho hodinu šíri s cieľom ubližovať, tak tam nemáme o čom diskutovať, že to je porušenie zákona. Áno. Teraz v podstate nám asi veľa vyriešila zmena legislatívy a zákaz mobilov na školách, ale ten sa týka iba základných škôl. Stáva sa na stredných školách, že treba... Všade. OK, ani som si nedopovedala, tak poď na konkrétne prípady z praxe. To je úplne všade naozaj. Samotní pedagógovia vedia, že deti na začiatku odozdajú mobil niekde do skrinky a v zálohe majú druhý. Áno, ale poďme napríklad na tie stredné školy. V podstate dnes už tretiaci dosahujú tú plnoletosť, tých 18 rokov a tam už vlastne je ten vzťah tej výučby, ja neviem, tých maturantov, štvrtákov, ktorí majú niekde na rozmedzi 18-19 rokov a učiteľov, možno, že trošku iných ako u tých menších detí. Tak ako je to tam? Sú často napadaní tí pedagógovia? Obracajú sa na teba tiež? A to záleží od typu školy. Naozaj tie stredné odborné školy, tam tých útokov je viacej. A pri tých napríklad gymnazistoch, tak je to také porečie. Závisí to vždy od úrovne tej morálky, aká je nastavená u toho konkrétneho jednotlivca. Nemožno zase povedať, že všetky stredné odborné školy, to tam nájdete iba rizikové osoby, to vôbec nie je pravda. Práve aj v tom ako keby viac vzdelanom prostredí sa môže nájsť naozaj sofistikovaný agresor, ktorý tak môže mali konať sme teraz aj prípad na gymnáziu, že? Mali sme tam tie možnosti zistiť ťažké veci, ale podstatné je tá úroveň. A preto ja aj odporúčam, že základ všetkých aktivít, ktoré sú na školách, tak by mali byť cielené na úctu, sebaúctu a samozrejme právne povedomie. Právne povedomie celkovo akože obyvateľom chýba. A to nie len na Slovensku, to je všeobecne. Právo je veľmi ťažké. Mnoho ľudí však máme takých, že ja dávam aj na tých mojich prednáškach tak na odľahčenie takú otázku, že kde je najviac vyštudovaných ľudí koncentrovaných na jednom mieste? No na internete. A akú majú vysokú školu? No vysokú internetovú. Samozrejme v úvodzovkách, lebo to sú ľudia, ktorí samozvané vyštudovali okamžite právo. Oni hneď všetko rozumejú. Oni si prečítajú možno trestný zákon, nájdu si tam nejakú citáciu a už si myslia, že to je naplnenie skutkovej podstaty trestného činu. A potom idú poučovať dokonca až sudcov. A tým, že som vzdelával aj sudcov po 3 roky, tak som mal spätnú väzbu aj od jednej sudkyne, ktorá potvrdila, že naozaj mala klientku, respektíve bola na súde pani, ktorá mala aj svoju právneho zástupcu a snažila sa poučovať sudkyňu. A ona bola ešte taká tolerantná, tak sa len spýtala tak slušne, že či má nejaké vysokoškolské vzdelanie právneho zamerania a keďže povedala, že nie, tak ju už iba umravnila prostredníctvom jej právneho zástupcu, že to bol posledný vstup, ktorý spravila takéhoto charakteru, inak dostane blokovou pokutou tých 500 eur. Veľa ľudí si myslí, že to, že si niečo prečíta na internete, že už je to automaticky pravda, to znamená, mnoho ľudí číta
informácie bez toho, Kritického myslenia. presne tak, bez kritického myslenia. A to už potom zaváňa naozaj blúdmi. OK. Poďme ku pedagógom. Čo sa ťa najviac pýtajú pedagógovia na prednáškach? Pedagógov najčastejšie zaujímala tá právna oblasť, tá vlastná ochrana. No, Čiže, dobre, takže pedagógovia môžeme z toho výjsť, že sa cítia tak trošku možno aj ohrození. bývajú ohrození, tak ako naozaj otvorme si oči, okrem iného. Pedagógovia sú vystavovaní často kritikám nielen samotných žiakov, ktorí si myslia, že všetko môžu, lebo im k tomu dávajú také nástroje rodičia, ktorí im dávajú pocítiť, že sú centrom slnečnej sústavy. A potom sú aj takí rodičia, ktorí si myslia, že sú centrom slnečnej sústavy a to sú tí vyštudovaní kade-tade na internete. A keď aj nie, tak majú pocit, že budú rozkazovať úplne všade a všetkým. To sú útoky, ktoré zažívajú často pedagógovia, nevedia sa im brániť a preto potrebujú do rúk nástroj, ako a akým slušným spôsobom sa dá komunikovať v konfliktnej situácii. Dobre, a kým sú možno pedagógovia napadaní častejšie? Študentmi, alebo skôr nejakým agresívnym, nahnevaným rodičom? Ja nie som štatista, nerad sa vyjadrujem štatisticky, že kto koho, tak s kým budem dlhšie, tým častejšie budem nejak útočený. Ale je to taký nejaký narastajúci problém z pohľadu pedagógov? Narastajúci problém je, keďže sa teda v školstve sa pohybujem dlhšiu dobu, síce ako lektor, ale mám to možno navnímané, tak naozaj stúpa agresívnych rodičov, agresívnych útokov rodičov, ktorí chcú ako keby brániť niečo, čo ani nie je objektívne. Druhá vec je aj to útočné prostredie, samotné zlyhávanie detí. A tu by som chcel zase poznamenať, že nehádžeme ich hneď do takého kochlíka zabudnutia a nenávisti, že buď nenávidíme rodičov, ktorí nenávidia, ale hovoríme o tom, že to sú frustrované osoby. Oni sú frustrovaní zo svojich vzťahov, zo svojich pracovnoprávnych vzťahov, zo svojich nadriadených partnerov, kohokoľvek, možno susedov, a to isté, že zažívajú deti. Žiadne také konanie nie je náhodné, ono má svoj podnet a ak to chceme riešiť, tak musíme pozerať na tú inú stranu. Musíme byť trošku empatickejšie ešte. No nebudem reagovať okamžite. Okay. To je základ. To je základ, ktorý učíš pedagógov, hej? Nereagovať okamžite. No ale ak sa ukáže, že rodič nejaký agresívny, nahnevaný vo dverách, lebo môj Jožko dostal 5 a vy ste si na neho zasadli, vy ho šikanujete a neviem čo, a teraz príde tam agresívny rodič alebo obaja, nemá možnosť úniku, možno ten pedagóg. Okay, čiže... Máme na to špeciálne zase školenia iného charakteru, kde vieme vysvetliť pedagógom, ako komunikovať v konfliktnej situácii, či už so žiakom, alebo s rodičom, alebo s niekým iným. Rodičia, teda pedagógovia to vyhľadávajú, tieto témy, takže dá sa reagovať. Ale asi nebudeme verejne niečo prezrádzať, aby rodičia sa nevedeli, alebo dáš nejaký taký... OK, ale ako vždy dávam, aby si to človek lepšie zapamätal, tak používam také tie slovné hračky, prešmičky. Jedna taká kontrolka pred samého seba. Nie som sanitka. Nie som sanitka na okamžité odpovedanie. Nemusím okamžite reagovať na niečo, nezachráňujem život ani sebe, ani nikomu druhému, takže najprv to nechám doležať, alebo odfúknuť tú emóciu. Každý má právo byť naštvaný. Každý má právo vo svojej nahnevanosti použiť možno niečo, čo potom aj vie oľutovať. Samozrejme neospravedlňujem protiprávne konanie. OK. Dobre, čiže prešli sme si povedzme aj tých pedagógov a ty vlastne na tých školeniach, čo sa týka nenávistných prejavov, ako si hovoril školy, že aj pedagógov, tak tá ich prednáška sa týka čoho najmä? Zvládnutie retoriky, zvládnutie argumentácie, to je ten základ. Kontrolka je, nie som sanitka. Okay. A druhá vec je, že netreba okamžite reagovať na človeka, ktorý určí termín, kedy nás chce nejakým spôsobom dostať na nejakých chybách, kedy nás chce maximálne skritizovať podzem. To nie je vhodné, to je taká moja rada. Nekomunikujte s naštvatými ľuďmi presne v tom termíne, ktorý vám určí. Posunte ho aspoň o 5, o 10, o 15 minút neskôr, lebo
to je vlastne vecou hry. Vecou hry komunikácie. Pýtajú sa ťa, že treba čo ešte je a čo už nie je šikana, alebo teda tiež to patrí medzi nenávistné prejavy. Čo ich zaujíma najviac z tejto problematiky? V čom vidíš takú ešte v úvodzovkách dieru na trhu? No hlavne v tej formulácii, správna formulácia. No, ľudia si mýlia, či mladší, či starší, dojmy s pojmami. Môj pocit nemusí byť ten, ktorý je napríklad právne niekde podložený. Ako hovoril náš profesor na vysokej škole, nemilme si agóniu s begóniou, lebo ani tá šikana nie je vždy šikanou, ani tie slovíčka, ktoré sa používajú z tých právnych formulácií alebo kritizovania možno niekoho, nemusí byť okamžite naplnením skutkovej podstaty trestného činu, a preto treba vedieť správne používať aj tie slova. Takže preto aj tá publikácia obsahuje základné pojmy, aby sa vedel človek orientovať, a samozrejme aj to, prečo to ten človek robí. Tam je naozaj aj návod toho, ako pracovať, ako identifikovať a ako lepšie pracovať. Naozaj všetci sa potrebujeme dostatočne venovať komunikácii, aby mala význam pre obidve strany, nielen pre nás. Dobre. Spomenieš si zo všetkých tých prednášok na nejakú takú pikošku, ktorá sa ti stala po tomto túr po Slovensku? No, pikoška, momentálne teraz mi napadla pikoška taká, že prišlo dievča, ktorá sa chcela diskrétne poradiť, že ju vydiera jej priateľ. Vydiera kvôli fotografiám. Sice stále hovoríme o ľudských právach a slobodách, ale bol to chlapec, ktorý mal 18 rokov. A dôvodom vydierania boli práve citlivé fotografie, ktoré sú zneužiteľné. Preto ja poukazujem na to, pozor na fotografie, ktoré dávate verejne. Tak ale možno, že mu poslala niekde v čete nejakú peknú fotku. Nie, bolo to závažnejšie. Bolo to akože zo žartu. Zase bolo to zo žartu. Nafotili sa v takých tých všelijakých pózičkách. Nehovorím teraz, že išlo o nejaké pornografické veci, ale on naozaj vytiahol na ňu fotografiu, ktorá by bola skôr erotického charakteru, ale tým, že sa vyhrážal, že to zverejní a dá to kade-tade, tak bol by problém. A ďalšie také veci, s ktorými som sa stretol, tak často sa radili naozaj hneď na tých stretnutiach, na tých workshopoch, ktoré sme robili, sa radili vždy viacerí pedagógovia, ktorí chceli poradiť, ako majú či už reagovať na niečo, alebo že či už to, čo zažívajú, nie je presahom do nejakého prístupkového alebo trestného práva. To bolo často. Stalo sa ti napríklad ako v rámci tých prednášok, že vyslovene prišiel niekto trebárs za tebou, či už z pedagógov alebo z deť. Vidíš, už aj vieš, čo sa chcem opýtať. Že trebárs si tam objavil nejakú šikanu, s ktorou sa trebárs deti ani nikomu nezverili, len si povedali, OK, fajn, tak ten vie, o čom hovorí, dôveruje mu a že teda prišlo za tebou a... Pre mňa pekné také akoby zdieľanie bolo, že prišiel za mnou, myslím, že chlapec, ktorý chcel pomôcť svojmu spolužiakovi, ale ako nahlásil, že teda je to v inej triede, ale že on ho pozná, že akým spôsobom mu vie pomôcť. To boli také, no nebolo ich veľa, akože napočítal by som možno zo 4, zo 5 prípadov takéhoto charakteru, že iné dieťa chcelo chrániť iné dieťa, ktoré trpelo a on mu nevedel pomôcť. A stretol som sa dokonca s prípadmi, ktoré vôbec nesúvisili s touto témou, ale videli dôveru a nahlasovali dokonca nejaké veci, ktoré súviseli s domácim násilím, so seba poškodzovaním ich kamarátov. Takže naozaj sme otvorili niekedy až Pandorínu skrinku, že to právo je také široké a ak vysvetľujeme práva a slobody, tak ak si to dieťa ubližuje, tak zase treba hľadať problém, čo sa deje v rodine. No a toto zdieľanie detí sa mi páčilo, či to boli žiaci napríklad 9. ročníkov, alebo to boli stredoškoláci, že našiel som takéto prípady, to bolo to pekné na tom. Ale teda vždy sa objavil prípad, ktorý súvisel, že bolo treba dať nejakú takú právnu radu, ako postupovať, nejaké také presné postupy.
že ak niečo nefunguje tak, potom tak im A, takým B, C, D. A spôsobom vedia to presne. napríklad školy, ako majú postupovať? Alebo... A zase by som nebol taký paušálne by som nepovedal, že tam to vedia, tam to nevedia. Naozaj to treba dopilovať. Mojou snahou je naozaj obohatiť to školské prostredie, lebo viem, že je to náročné a je to z roka na rok náročnejšie kvôli tým žiakom. Tak preto som do mojich predchádzajúcich 2 publikácií vracenej tejto, či už to bolo o šikanovaní alebo o tých základných právach, ľudských právach a slobodách, tak som tam dal praktické postupy. Zarezonovala mi tu taká vec, že vlastne, deti sa ti zverili niektoré, že teda tie prednášky asi mali aj praktický význam hneď možno na objasnenie nejakého protiprávneho konania alebo dokonca teda objavenie šikany a ďalšieho negatívneho konania a intolerancie, ale prečo napríklad sa tie deti nezverujú pedagógom? V čom možno vidíš priestor na nejakú prácu, alebo v čom je ten problém? Hej, že príde cudzí človek, poviem o niečom a zrazu oni sa k niečomu priznajú alebo sa idú radiť o niečom. Prečo nepríde za pedagógom? To sú také zvykové veci, že mnohé veci majú ako keby opočúvané a oni už majú selektívnu hluchotu, takže nechcú počúvať z princípu. Nechcú počúvať z princípu napríklad z vlastných rodičov, nechcú počúvať pedagógov, ktorí im to často povedia. Veď my sme im to povedali, ale konečne ste im to povedali vy a konečne zistili, že sme im nerozprávali hlúposť. Takže to sú tiež také spätné väzby. Ale prečo je to tak zo psychologického pohľadu, to sú obranné mechanizmy. Dieťa, ktoré trpí nejakou traumou, tak nebude tú traumu okamžite všetkým vešať na nos, lebo prečo by som ja mal hneď rozprávať o všetkom, čo ma bolí, o každému. Ak by som to rozprával, tak som manipulátor, lebo chcem tých ľudí mať na sebe a pri sebe neustále. Ale ak je to pre mňa ťažké, tak to potrebujem niekde dať von a potrebujem si navnímať toho človeka, že či mu môžem dôverovať. Ak sa teda mne podarilo tak za ten krátky čas, ktorý som strávil s nimi na školách, dať im takú, neviem, možno, že záruku, že mi môžu dôverovať, že vieme nasmerovať, tak preto sme to aj robili. Ale naozaj netreba ani viniť ani deti, ani nikoho, že sa nezdôverujú, lebo to je obranný reflex. A zase druhá vec je, na školách je množstvo všelijakých násteniek, sú tam letáčiky. Ja to niekedy hovorím, že každá organizácia si priniesie svoj letáčik. My sme si nedávali žiadne letáčiky, my sme donesli priamo brožúrku, kde nájdu všetko a dokonca ju môžu používať v rámci hodín, že sú tam aj priamo príbehy na zamyslenie, rozprávania. Lebo my máme z tých letáčikov už informačný smog. To je to, čo je ako reklama. My chodíme okolo nástenky, kde sú pre nás rady, ale pre nás je to iba farebná prekážka, aby som do toho nevrazil. To je všetko. Na toto slúži tým deťom. Čiže ten osobný kontakt potrebujú. Osobný kontakt potrebujú. Aj ten pedagóg potrebuje navnímať, že ako sa prihovoriť správne tým deťom. To nie je jednoduché otvoriť tú detskú dušičku alebo ten nejaký, možno, že pre nás malý problém. Veľká chyba pre dospelých je, že povedia, aké ty môžeš mať problémy. No aké? Také životné také isté ako ten dospelák. Primerane k svojmu veku sú veľké. A čo školské podporné tímy? Lebo to je pomerne tak ako to je novinka. Výborné, že sú, ale potrebujú naozaj oveľa viacej tej podpory, lebo zvyčajne tie školské podporné tímy sú zostavené z mladých pedagógov, psychológov, ktorí vyšli zo školy a vôbec nie sú pripravení z toho školského prostredia, z toho teoretického do toho praktického, v ktorom sa stretávajú s tak ťažkými vecami, ktoré by pre klinického psychológa bolo náročné. Takže to je fakt. Tým sa nedegraduje ich schopnosti a možnosti. Tým len poukazujem na to, že potrebujú aktívnu pomoc, potrebuje sa spraviť aktívne sieťovanie. Oni by mali by mať v tom regióne kontakt na ďalších odborníkov. Ak to neviem ja, poradím sa. Veď aj ja sa potrebujem radiť.
mám takú tú sieť odborníkov, na ktorých sa viem obrátiť, či už v jednotlivých krajoch alebo v tom regióne, kde pôsobím. Keď sa vrátim k tým pedagógom, oni sa majú na koho obrátiť, ak majú také nejaké otázky, možno, že si aj otvoril Pandorínu skrinku plnú otázok, niečo, čo trápi teda mnohých, ak nenajdu vlastne, ja neviem, tú radu na ten svoj nejaký konkrétny problém, povedzme v tej brožúre alebo v legislatíve, tak kde nájdu viac informácií, na koho sa môžu obrátiť, alebo... No, školy nie sú odrezané od života, ani pedagógovia nie sú odrezaní od života. Vždy je možnosť dopatrať sa informácií, a kto chce, tak ten nájde. Akurát, že napríklad tie aktivity, ktoré sa dejú v školách, takého preventívneho, osvetového charakteru, ten dopyt je niekoľkonásobne väčší než ten počet tých kvalitných odborníkov. To je na tom ťažké. OK. Dobre, ďakujem ti krásne za zdieľanie tvojich skúseností z terénu. To bol Miroš Lesinger, odborník na prevenciu šikany a ďalších nenávistných prejavov a nenávistných javov. A týmto vlastne končíme ďalší diel nášho podcastu Podajme si ruky. Ďakujem, Mirko.